Ak ide o načasovanie stretnutia, tak stretnutie v Tianjine sa odohráva v kľúčovom momente globálnej geopolitiky, kde Spojené štáty uplatňujú voči svetu rôzne druhy a výšky ciel, ktoré ovplyvňujú či už Rusko, či už Európu, Indiu alebo Čínu. Pri Indii tam tú indickú krehkú rovnováhu vo vzťahu s Washingtonom aj Moskvou narušili práve tieto clá. A teraz je vlastne otázka, že čo bude s pôvodne zamýšľaným silným partnerstvom USA-India alebo aj aktivitou v rámci zoskupenia Quad. Myslím však, že by bolo veľmi odvážne, ak by sme povedali, že teraz sa India pripojí k čínsko-ruskému táboru a namierí si to z očí v oči USA. India je dlhodobo známa tým, že prechádza starostlivo premyslenou cestou, ale v ktorej sa nedrží toho čierno-bieleho videnia, ako to robí dnes Európska únia, ale snaží sa manevrovať v rôznych partnerstvách tak, aby to zabezpečilo, že indické základné záujmy nebudú negatívne ovplyvnené. A možno to je niekedy osamelá jazda, no ale v súčasnosti dosť jedinečná a zaujímavá na pozorovanie.